Viete u hodiny hodinové MDŽ. Predstavenie hodiny a Medzinárodného dňa žien. Dnes nás čaká veľmi krásna, z minulosti máme krásnu spomienku. Neviem, či vám niečo hovorí, že MDŽ, akože Medzinárodný deň žien, bolo také veľmi často sa to hovorilo, potom to tak trošku utichlo a my sme si uvedomili, že je to škoda, že tie ženy sú veľmi inšpiratívne bytosti a že malo by to byť 365,5 dňa v roku, tá inšpirácia, a my by sme to mali uvedomať všetci, ale také aspoň raz určite, a to je dnes. Takže dnes sme sa vlastne stretli preto, aby sme spoločne sa zoznámili s 8 veľmi zaujímavými, milými, inšpiratívnymi ženami. A my by sme chceli, aby vás tie ich príbehy nejakým spôsobom možno že obohatili, aby ste si uvedomili, že každý z nás má nejaký dar a talent a môže tiež inšpirovať ostatných. Práca v skupine. Vysvetlenie mentorom, čo sa na hodine bude diať. Najskôr nám naša hostka, Miška, o ktorej zatiaľ nevieme, na spôsob inkognita dá nejakú indíciu. Či nám niečo ukáže, alebo nám niečo povie, alebo nám niečo zatancuje, to ja neviem, čo urobí, alebo zaspieva, alebo sa postaví na hlavu. Skrátka niečo urobí a my budeme mať potom možnosť položiť nejakú otázku, aby sme sa následne pokúsili uhádnuť, že čomu sa Miška venuje, hej? Že v čom je ona ten inšpiratívny človek, tá inšpiratívna žena. A následne to pokúsime uhádnuť a potom Miška dostane 5 minút na to, aby nám porozprávala o tej svojej, neviem, asi vášni, alebo o tom, čo sa venuje. A po tých 5 minútach budeme mať my priestor dočítať túto knihu alebo prečítať si kapitoly, ktoré nás najviac zaujali. To znamená, že ona už keď bude rozprávať, my si poznačíme veci, ktoré nás zaujali na tom jej rozprávaní. A potom dostaneme priestor sa pýtať na rôzne, čokoľvek, čo nás zaujíma z toho povolania, o Miške, z Miškyných zážitkov s tým povolaním, alebo celkovo čokoľvek, hej. A na to budeme mať 20 minút, všetko si to budeme zapisovať, zaznačovať, aby sme potom, keď sa stretneme s druhou skupinou, tak vedeli druhej skupine povedať nielen to, že čo Miška robí, alebo čo je tá jej vášeň, alebo v čom je ona inšpiratívna, ale zároveň, aby sme vedeli tej druhej skupine povedať aj čo najviac ako keby zaujímavých informácií, zážitkov, čokoľvek ohľadom teda tej oblasti, ktorej sa Miška venuje. Čiže je to trošku taká kombinácia inkognita, ak ste ho niekedy videli v televízii, ale potom ešte do takej väčšej hĺbky pôjdeme, než to je v televízii. Tak, čiže to nás teda čaká. Prosím nejakú indíciu našim hosťom. Predstavenie hostky. Hostka povie indíciu a deti budú klásť otázky. Dobre, tak ja vyskúšam. Poviem vám jednu vetu. Bez nosa to nejde. Tak, teraz ešte nehádate. Každý môžete položiť nejakú otázku. Zatiaľ len otázky kladieme a potom kolečku otázok vyskúšame uhádnuť. Čiže položte nejakú otázku. Pokladanie otázok hostke v inej skupine. Nejakú otázku pre Katku, že aby ste mohli vydedukovať, že čomu sa ona asi tak venuje vo svojom živote. Akým spôsobom liečiš? OK. Liečím tým, že zistím fakty, ktoré potom preskúmam a použijem a podám odporúčania na to, čo by ten alebo to, čo liečím, mal robiť a pomôžem im to nakopnúť, aby to vedeli začať robiť. Ešte raz, akým spôsobom čo? Tam bolo, že lietam, ale nie som pilot, takže akým spôsobom lietate? Aha, lietam lietadlom. Aha. Keď lietáš a nie si pilot, tak kto ešte môžeš byť, hej? No tak ja neviem, cestovateľ. No tak myslíš ako cestujúci, hej? Tak. No áno, tak môžeš cestovať. No super, no tak možno máš už aj odpoveď jednu jasnú, ale neviem, či ti to pomôže k tomu, aby si zistil, že čo Katka robí. Pokladanie otázok hostke v ďalšej skupine. Mali ste niekedy takú situáciu, že na hraniciach ste stretli iba deti, že prišli bez rodičov?
Ale Laurenka, bolo to. Ja som priamo na hraniciach nebola, priznám sa, ale mám informácie, lebo ja som súčasťou také veľké skupiny. Máme na signály takú naozaj, že tam asi, ja neviem, pomaly už aj 100 ľudí, kde sú prepojení všetci tí, ktorí nejakým spôsobom participujú na tejto humanitárnej kríze, ktorú tu máme. Takže tam sa stretáva veľa informácií a áno, a tam sa to aj rieši, že dokonca my často aj vieme už vopred, že prichádza nejaké takéto dieťa, že my dostaneme tú informáciu, že prichádza dieťa bez sprievodu a teda akože nie my, hej, ale tá skupina ľudí, že si to tam vymieňajú tie informácie a už tam proste niekto čaká, ako teraz napríklad možno, že ste zachytili v médiách toho chlapca 11-ročného, ktorý vyšiel sám s igelitkou a s telefónnym číslom na ruke, lebo tu má brata Zaka 20-ročného, ktorý študuje, dokonca mali k nám ísť bývať, ale nakoniec sa im podarilo niekomu zabezpečiť im byt, takže samostatne to je výborných je 5 súrodencov. Ten najmladší je Zak, ktorý išiel úplne sám, 11-ročný, aj sa teda však, myslím, že to bolo aj v správach. A potom má ešte, je dokopy 5 a majú 11, 15, 16, 17 a najstarší Zak má 20 rokov. A vďaka tomu, že Zak má 20 rokov, tak tí ostatní 4 súrodenci môžu byť s ním a môžu byť spolu, lebo on je dospelý. Hádanie povolania hostky v ďalšej skupine. Podľa mňa učí informatiku na škole. Počkaj, skús položiť najprv otázku, ona ti povie, či áno alebo nie. Tak, učíte informatiku na škole? Áno. Ako si to vedel, Michal? Nie, typol som si. Dobre, ale ešte nevieš všetko, lebo nevieš na akej škole. Dori. Tak učíš informatiku na škole, kde učí aj Dávid? Na tej... Nie. Učíte na škole v Banskej Štiavnici? Nie. Prečo v Banskej Štiavnici? Lebo my sme mali raz v výtvarnej kresliť architektúru a pani učiteľka, ona nám dala vlastne nejaký tip a v Banskej Štiavnici je škola, oni majú aj dnuka bazén, aj veľkú telocvičňu, no takže či náhodou tam nie. Práca v ďalšej skupine. Pódium. Jedna otázka od každého z vás, taká nejaká doplňujúca, kde kedy ako prečo, ktorá by vám mohla viac odokryť. Používaš pri práci mikrofón? Používam pri práci mikrofón. Presne tak. Asi viem. A Eliška? Predstavenie ďalšej hostky v prvej skupine. Takže ja pracujem s deťmi, ktorých dary a talenty sú často skryté alebo dobre zamaskované. Tak, máme jedno kolečko na otázky, môžete sa teraz opýtať. Nehádajte, čo robí, ale niečo, čo vám pomôže potom uhádnuť. Cvičíš deti spievať? Alebo proste... Aj to robíme, ale nie je to len to. Viete hrať na nejaký nástroj hudobný? Ja, ale veľmi málo. Nejakých pár detských pesničiek. Ste hudobníčka? Nie som. Predstavenie ďalšej hostky v inej skupine. Ja mám takú vizuálnu indíciu, neslovnú. OK. Tak, poďme na to. Štrikujete alebo hačkujete? Áno, aj. Predávaš tie svoje výrobky? Áno, sú aj na predaj, ale nie je to... No, áno. A živíš sa tým? V podstate je to súčasť mojej práce, jedna z častí. A robíte to už dlho? 5. rok. Môžeme teda pristúpiť k tomu, že by sme skúsili uhadnúť tvoje povolanie? Dá sa to jedným slovom vôbec povedať, to povolanie tvoje? Myslím, že nedá. Dobre, ale tak prezradila si, že vyrábáš alebo máš kolekciu 5 bábok, ty si nám predstavila teraz 2. Tú kolekciu si vytvorila za nejakým účelom.
chodíš s nimi do škôlok, alebo ich odozdávaš do škôlok? Skôr pedagógovia, ktorí pracujú v škôlkach, ich využívajú ako nástroj na vzdelávanie. Reflexia v skupine. Využívajú sa Dixit karty. Vybrať si kartu, ktorá vám pripomína dnešnú dvojhodinovku. Takže vám dám pár minút na to, aby ste si vybrali kartu a o tejto karte nám sa potom budeme rozprávať. Ja som si vybral tam tú takú no nie je to kryštálová guľa pod tou kotvou, toho chlapca, no, že mi prípada tak uväznený a že by sme ako, to bol k tej Andreji, že práve by sme sa mali akoby aj pozerať aj na svet vonku, hej, a pomáhať ostatným ľuďom, ako sa len dá. A sme opäť v prvej skupine, kde hostka vysvetľuje svoje povolanie. Speváčka? Ja teda musím ešte dopovedať, že ja v podstate som aj sestrička, lebo ja som sestrička, to takto nevidno, sestrička Krvinka Obehová. Aha. To je moje pracovné meno v červenom nose. Takže som v podstate aj sestrička, len taká trošku iná. Dobre, sestrička, tak teraz už aj gratulujem, teda extrémne rýchlo ste to uhádli, ale to je fantastické, lebo teraz teda sestrička Krvinka bude mať príležitosť zhruba v 5 minútach vám pozdieľať svoju prácu, vášeň červeného nosa. Poprosím vás, pripravte si niečo, kde si budete zaznačovať, potom budeme klásť otázky, aby sme ho potom vedeli predstaviť v druhej skupine. Tak sestrička Krvinka, nech sa ti páči. Tak ja pracujem pre občianske združenie Červený nos Clown Doctors už 14. rok. To znamená, že som profesionálny zdravotný klaun alebo zdravotná klaunka a na to, aby som sa mohla stať zdravotným klaunom, tak som musela absolvovať veľmi náročný výberový workshop, taký výberový casting, kde nás skúšali, či dokážeme nielen reagovať na rôzne situácie, či máme hudobný herecký talent, či sme dostatočne vnímaví, empatickí, ale aj či vieme aj v takých neúplne komfortných situáciách sa cítiť dobre. A keď sme prešli takýmto školením úvodným, tak v podstate potom sme sa začali trénovať na to, aby sme mohli túto našu prácu robiť najlepšie, ako sa dá. A v podstate, aj keď som už 14 rokov klaun, tak ja pravidelne sa vzdelávam, pravidelne sa učím rôzne veci, napríklad hrať na ukulele, učím sa, ako naraziť do dverí a neublížiť si, učím sa, ako kúzliť, učím sa, ako pracovať s rôznymi skupinami pacientov. Tak čo nám poviete o vašej žene? Spojenie dvoch skupín. Jedna skupina predstavuje svoju hostku druhej skupine. No, asi toľko, že sa narodila v Prešove. Dobrý. Je speváčka a vyhrala aj v roku 2004 Superstar vlastne na Slovensku, čo bolo. A ešte, že voľný čas rada trávi s knihami, ale najprv chcela byť archeologička, ale vlastne bolo to také, že najprv išla na taký jeden koncert a tam sa zamilovala do takej jednej hudby, už neviem. Aha, rocková opera. Jesus Christ Superstar. A bolo to aj, že mala rada skaut, čiže aj tam si niekedy spievali pod ohňom, tak bolo to, že tam asi... že pod ohňom? Skôr nad ohňom. Tak vyštudovala odbor estetiku a filozofiu. V Kalifornii zistila, že existuje súťaž Superstar. Potom ešte začala chodiť na hodiny spevu a tanečnú a dramatický krúžok, keď vlastne začala o tom speve snívať. A chodila do ukrajinských škôl. Áno, to je pravda. Reflexia v ďalšej skupine. Tam vedľa tých presýpacích hodín, tie váhy, že niektorí sme vlastne rozdielni od ostatných, ale všetci sme rovnocenní. Využitie Mentimetra na zhrnutie odpovedí na otázku, aké ženy ste dnes mali možnosť spoznať.
A teraz, keď to tam zadáte, Aha, už sa tam objavujú nejaké už sa prvé... tam niečo a už tam niečo je. Aha. Je to. Ja to mám. Je všedné, to je krásne slovíčko. A máme tam dve slovíčky. Ideš ovplyvniť výsledky? To ten systém prehadzuje tie slova, alebo ty, Martin? Martin to robí ručne. Martin nerobí nič. Martin iba s otvorenou pusou pozoruje dneska celý deň, že čo všetko sa tu dneska dialo, čo všetko ste dneska mali možnosť počuť a čím sa inšpirovať. Okay. Uzavretie hodiny a poďakovanie hostkám. Asi využijem aj tento záver k tomu, že chcem veľmi pekne poďakovať všetkým našim hostkám, ktoré prijali pozvanie niekedy aj tak hektické aj v dnešnej dobe, kedy to je veľmi náročné, ako keby, viem si predstaviť, že tiež majú asi dosť svojich starostí a plus sa tiež asi snažia veľa pomáhať. Takže veľmi si to vážime, že ste sa k nám dneska pridali a vážime si aj to, že sa k nám pridali všetky deti dneska, že sme mali príležitosť zase urobiť úplne inakšiu hodinu ako minulú. A teda ďakujeme všetkým.